Ja nechápem, čo sa deje. Veď odišiel už pred 5 hodinami. Ak by ho zadržali, už by nám dávno volali z polície. Zavolám. Ešte počkaj. Môžeš mi povedať, prečo sú s tým tvojim otcom stále nejaké problémy? Otci, ty čo tu robíš? Prečo nie si v base? A kde máš tovar? Kde máš tovar? Kde máš tovar? Kde by bol? Žena mi ho ukradol. Ženia? Hej, a nechal sa s ním zatknúť blbec jeden. Musíme niečo vymyslieť. Alebo aj nemusíme. Presne tak. To je jedno, či je zabasnutý ženia, alebo ty. Pokračujeme ďalej podľa plánu. Prosím, ja s tým nemám problém, ale teda trošku rátam s tou odmenou, s ktorou som už trošku aj počítal. Ale a sedíš v base? Nesedím. No tak vidíš, nemáš nárok na odmenu. Ale toto nie je fér, však ja som si vytiehol kratšiu zápalku. Emilko, život nie je fér. Konečne si zvykaj. Nemal si to pobabrať. Emil! Emil! Ty si tu? A čo, teba nezatkli? Ako vidíš, nezatkli. Miesto tvojho nemožného muža to na seba zobral ženia. Sviniar. Vďaka Bohu!